u fotografa Roba Kočana. Tu som vymenil akurát osvetlenie a ušil som si obrus a závesy, to je všetko. Ty si to šil? Je všetko krásne. Vieš vyzerať jak zo starej 100 korunačky. Fotogenické. Každú voľnú chvíľu, keď mám, už rozmýšľam, jak idem na chalupu a čo mi treba ešte tam urobiť a veľmi ma to baví. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.